Definitívny koniec legendy. Dva komíny 130-ročného cukrovaru v Pohronskom Ruskove išli k zemi a cukrovar sa stal minulosťou. Odpálenie komínov uzavrelo kus histórie. Lúčili sa s nimi stovky ľudí. Pár sekúnd a je po všetkom. Odpálenie komínov za prísnych opatrení riadi tento muž z invalidného vozíka. Vysoké dominanty okolia posielajú k zemi výbušniny, takticky umiestnené vo vývrtoch spodnej časti komínov. Použilo sa 39,5 kg trhavín, 140 rozbušiek. Priemerný obsah trhavín v jednom vývrte je 0,28 kg. To bolo vo vyššom 100-metrovom komíne, ktorý mal v základni obvod 26 metrov. Na menší komín potrebovali menej trhaviny. Bolo to pre mňa smutné, lebo môj otecko tam pracoval. 20 rokov som robil ako elektrikár, dobre bolo. Od roku 1896 v cukrovare pracovali celé generácie. Po nežnej revolúcii menil majiteľov a už 30 rokov chátral. Na prvú prácu v cukrovare si spomínala aj Iveta. Je mi veľmi smutne. Do cukrovaru som nastúpila po maturitnej skúške v roku 1986 a boli to najkrajšie roky. Ľudia vzývajú starú dobu, aj keď sa nedá navrátiť, ale tam je aj určitá nostalgia. Každý bol v nejakom styku s tým cukrovarom. Či tam pracoval, a určite niekto z jeho rodiny pracoval, nejaký známy sused. V továrni v čase najväčšieho rozmachu pracovalo až 1000 zamestnancov, ktorí denne spracovali až 120 vagónov cukrovej repy. Obec vďaka tomu začala rozkvitať. Pribudla fabrika, riaditeľské byty, dokonca ošetrovňa najprv, potom neskôr lekáre. V cukrovare vyrábali aj známy farebný cukor v tvare srdiečok a ďalších kartových symbolov, ktorý bol svojho času doslova pýchou mnohých domácností. Po odprataní stavebnej sútiny z cukrovaru a komínov tu ostane voľný stavebný pozemok. V budúcnosti by tu mali vyrásť byty. Z Pohronského Ruskova Karol Mindák, televízia Markiza.